Všetko sa to začalo v máji, keď Julia skončila vysokú školu a Matthew dal výpoveď v práci. Rozhodli sa splniť si sen a prejsť po vlastných nohách naprieč Európou. Našim cieľom je získať iný pohľad na Európu nie z dopravných prostriedkov, len chodením. Na svoju cestu sa pripravovali 5 rokov. Štartovali z estonského Tallinnu a cieľom ich cesty je portugalský Lisabon. V skutočnosti je Tallinn najseverovýchodnejšie mesto v Európskej únii, odkiaľ je možné ísť peši, a Lisabon je najzápadnejšie mesto v Európskej únii a naša idea bola spojiť tieto dve mestá akoby diagonálne. Zaumienili sme si, že zachytíme rozmanitosť Európy v našich cestovných denníkoch. Vo Francúzsku sme zvyknutí vidieť iba západnú Európu a až tak sa nezaujímame o východnú Európu. On už derie druhé topánky, ona zatiaľ prvé. V nohách majú náročných 2000 kilometrov. Ja som skončila školu, čo znamená žiadny šport, ale nie je to ťažké, každý deň chodím. Za deň prejdeme medzi 20 a 40 kilometrov. Najviac sme prešli 42 kilometrov v Poľsku. V Poľsku strávili 2 mesiace, práve odtiaľ prišli na Slovensko. A aj keď sú tu len krátko, naša krajina ich očarila. Prešli sme horami a tie sú tu naozaj krásne ako Vysoké Tatry. Myslím, že najkrajšie miesta, čo sme doposiaľ videli, boli na Slovensku. Sme nadšení z krásy vašej krajiny. V batohoch nosia len to najnutnejšie. Pár vecí na oblečenie, laptop, GPS, navigáciu či takúto pojazdnú kuchynku. Na deň majú 30 eur, prespávajú v stanoch, výnimočne v hosteli a najčastejšie u ľudí, ktorí patria do skupiny Couchsurfing. Patrí do nej aj handlovčan Lukáš. Sme s kamarátom stopovali 3 týždne po Európe a viem, aký to je dobrý pocit, keď po nejakom dlhom čase môžete niekde zostať, môžete si dať sprchu, vyspať sa, dať si nejaké teplé jedlo. Ak urobíte vy dobrý skutok, tak sa vám to určite niekedy vráti. Na svojej dobrodružnej ceste majú zatiaľ len dobré skúsenosti. Stretli sme tak veľa fantastických ľudí, prespávali sme u mladých, u starých, prespávali sme u rôznych ľudí, u chudobných, ale aj u veľmi bohatých ľudí. A toto je to najlepšie z našich skúseností. Do cieľa im chýba ešte 5000 kilometrov. Mierny strach im naháňa prichádzajúca zima. Nuž, bojíme sa trochu zimy, samozrejme, pretože poveternostné podmienky budú iné, ale je to určite skúsenosť. Počasie je jediná vec, ktorej sa obávame. Do Lisabonu by mali doraziť v máji, a ak to nestihnú, budeme tam na čas. Možno jeden mesiac navyše nie je problém. Tak šťastnú cestu do cieľa.